dokopy a bol som poverený, že by som s prievodným slovom sprevádzal šperkárskú a hačkárskú dielňu. Nebude to až tak úplne tak. Budem teda rozprávať, koľko vládzem, lebo ešte si musím nechať hlasivky na tanečnú dielňu, kde je tiež veľa informácií dôležitých, ktoré treba povedať. No, takže idem zistiť dozadu, je to také voľné, hej. Netvárme sa, že sme úplne nacvičení, áno. No, pískam repráky. Sme, cecáčko, sme. Dobre, áno. Čo to? Dobre, ale počúvajte, počas toho chcete aj komunikovať? Typu, čo znamená ženského, a jedno prekvapenie neurčitého pohľavia, je tam jeden muž. No, a trošku aj hudobne. Takže skúsim, počkám na kým Skyka sa vynorí, takhle dá znamenie muzice a príde ku mne a ona to si myslím, že veľmi pekne bude o tom rozprávať, že kto to urobil, čo to je a na čo sa to používa. Ja budem, prosím pekne, DJ, ale chvíľku budem aj model, lebo vypýtal som si boxerky hačkované na zimu a dostal som. Ale to zďaleka není to najštiplavejšie, čo uvidíte z hačkovacej dielne. Videl som jeden kus, myslím si, že budete minimálne pobúrení, keď nie nadšení. No, takže počkajte. Počkáme na Skype. Zatiaľ si kľudne, toto ináč, tieto tyčky tu na čo máme, som sa chcel spýtať. Slúžia na svetla, ale nemáme tam svetla. Čiže rozmýšľame nahlas, či ich nedáme niekde do matere. Ženy, tu ste krásne moje. Jaké svetlo? To by ste chceli veľa. Ešte, že som kúpil v čínskom veľkom sklade Kokaisa. Čo? Stalo to 86 centov. Tu si zoberte, ale ja to nemôžem držať, lebo musím púšťať hudbu. Vidíte, sme zohraní. Veľký potlesk. Teraz. Dobrý večer. Začína módna prehliadka šperkársko-hačkovacej tvorivej dielne. Šitý šperk. Autorka Bianka L. Názov 2024. Šitý šperk v štýle freeform. Šitý šperk, náušnice náramok, autorka Lienka, viac menej bodkovaná. Ďalší šitý šperk s názvom Súhvezdie. Autorka Marta. A ešte si všimnite brošňu. Ukáž nám brošňu. Autorka Anka Tomková. Mamka Griláš. Ďalší šitý šperk. Čierna perla. Autorka Lidka, ktorá si to aj predvádza. Prekvapivo zasa šitý šperk. V štýle freeform. Autorka Dorotka Pavková, ktorá si ho aj predvádza. A náušnice Candy Crush. Šitý šperk Vodopád. Autorka Alexandra Kuner. Však je krásny. Ďalší šitý šperk
šperk je od Olivie Cimborai. Sú to dva náramky. Lover Girl. A už tu máme našu myšku, ktorá má šitý šperk od Zuzky, temný náhrdelník Mirror Noir. Ďalší šitý šperk, veľmi zvláštny, všimnite si ho na opasku a na ruke. Autorka Alexandra, ktorá si to predvádza a volá sa Strakine poklady. Tento šitý šperk si predvádza sama autorka Ela Lauková a volá sa to Sant Anna Marie. A už tu máme Bašku. Baška nám predvádza šitý prsteň s polodrahokamami od Majky, ktorý sa volá Čistinka, a krásne dve brošne od Viktorie Salem. Ďalší šitý šperk je od Zuzky, Modrá lagúna, a je to náramok. Ďalší náramok, ktorý uvidíte, sa volá Mliečna dráha od Dorot. V noci svieti. A prsteň od Žovky tiež v noci svieti. Veľký náhrdelník, ktorý nám predvádza Inge, je od Majky z hlbín mora. Prepojila obidve techniky, ktoré sme robili v dielni, aj šitý šperk, aj hačkovanie. Marianka vyšla vo vlastnoručne robenej brošni a náhrdelníku. Volá sa to Sa mi to zahrčkalo, prepáč. A máme tu ďalšiu autorku Zuzku so setom, náhrdelník na ušnice a náramok, a volá sa Horiaca lúka. A teraz začínajú tie zvláštnosti, ktoré sme tam celý týždeň hačkovali. A Lacko, už aj von, na scénu, šup! Lacko, smorej! Má prekrásne, farebné, krátke nohavice. Veľmi praktické. Ďakujeme Lackovi. Krásny úvod. Škoda, že nemôže rozprávať. Určite by nás okorenil nejakými svojimi smiešnými názvami. Takže sa musíte oskromniť len so mnou. A už tu máme prvú sukňu od Marianky. Marianka tiež mala problém, že bože, ako to mám robiť? Veď ja neviem, ako len chceš. Pri freeforme sa nám nekladú meze žiadne. Ďalší šperk. Áno, je to šperk. Ďalší výrobok je podprsenka od našej Žovky. A prekrásny top s názvom Praženica Letavská, pretože je taká žlto-zelená,
vyrobenej sukni, aj s krásnym šperkom. Korytnačka. Dorotka Pavková opäť prezentuje svoj vlastný výrobok, šarokrásny top. A máme tu Mirku s ukážkou freeformu ako vyšitý. Je to vesta od Majky. Ďalšia vestička je od našej Martušky. A Miška. Čo to asi je? Čiapka od DVL. Už tu máme Alexandru v jej vlastnom výrobku. Ukáž nám chrbát, ukáž nám chrbát. Ela predvádza svoj vlastný top. Mamka Griláš vyrobila túto krásnu vestu a štucne vyrobil Dorot. Mamka Griláš chcela stále iba symetria a pozrite, ako to dopadlo. Máme tu rukavníky, ktoré robila Olivia, ktorá na začiatku nevedela ani čo je to očko, ani čo je to stĺpik a pozrite sa na tú krásu. A posledný je top, ktorý vám predvádza Inge a vyrobila ho Lienka. Ja vás trošku idem teraz povedať, kdeže, teraz ide, miláčku, to je perfektné, že to už je všetko a ja čo o tom nemám ani páru, nie, to nie je všetko, lebo to nie je všetko. Teraz príde kombinované defile, ťa oboznámim, ako túto tvorkyňu hlavnú, jednu z dvoch, že príde kombinácia háčkovaných a šperkovaných doplnkov. Vieš o tom? Si vedela? No, to je super. No, takže to nie je všetko. Hej, ale keďže sa musia tie šperky a háčky doladiť v tóne, a to trošku trvá, je tam, ako ste si všimli, tma. Prezliekať sa v tme, to je výborné. Takže teraz si to dokombinujú, ale by ste podľa mňa trošku mohli povedať tak jemne, že napríklad je to ťažké, naučí sa to aj úplný idiot, alebo... Je to ťažké! Ďakujeme. Áno, vyzerá to ľahko v tom výsledku, ale na začiatku si predstavte, že dostanete sáčok, veľký gorálok, ihlu a niť a na konci má byť šperk, alebo dostanete prípadne zároveň kopu vln, háčik a na konci má byť odev. Takže sme búrali tradičné predstavy o šperku a odeve, pretože témou tohto ročníka bol freeform, teda spôsob, v ktorom sa šije bez vopred pripraveného návodu, čo ponúka vysoký autorský level improvizácie a veľký autorský vklad. Nie pre všetkých to bolo úplne jednoduché, niektorí máme zažité predstavy, ako že očakávame, šperk má byť symetrický,
sveter má byť rovný, nemá byť deravý, čiže viacero tradičných tém sme odbúrali v tejto dielni a myslím si, že sme heslo leta Sloboda v umení a umenie v slobode naplnili do bodky aj do podčiarky. Mám zapísané. V Landarte si naša dielňa, áno, ďakujem za našepkávanie, adoptovala dve heslá. Radšej pekne nakrivo ako škaredo rovno. Veľmi pekne ďakujeme autorom tejto inštalácie v podčiarke, veľmi sme to ocenili. Ďalší, ktorý sme si tam pre nás adoptovali, je dúha, je vlastne náramok oblohy. No, takže žiadne problémy s asymetriou a freeform forever v tvorbe aj v živote. Priatelia, takže ale ja si myslím ako muž, môžem povedať, že aj tie hačkované veci celkom boli sexy, nie? Väčšina z nich, že? Ja napríklad hačkovaná podprsenka najviac pre mňa. Podľa mňa ženy v subsaharskej Afrike ocenia. Čím si spotenejší, tým si viacej. Dobre, priatelia, teraz už ideme na slávnostné defilé. Kto nevie, čo je defilé, je to proste koniec prehliadky. Tak, ale samozrejme s jedným bonusovým, špeciálnym prekvapením iba pre vás a ja si myslím, že je to takzvaný, túto prehliadku ja som nazval týmto dvom šikovniciam Fashion in Action a to sa teraz naplní. No. Sme tam vzadu? Nič? Dobre. Dobre, a teraz už iba, kde mám tú pesničku, kto vie? Bože, 300 okien tu mám pootváraných. Ideme! Ženy krásne, poďte ku ním, lebo je tam aj predvádzací, aj tvorivý tím. A ja si myslím, že si zaslúžia fatálne. Takže šperkársko. Stop.
ideme. Toto sa hovorí zlatý háčik programu. Zlatý háčik programu. A pozor, sme pripravení na slávnostný akt. Pozor. Miška, povedz, kedy začneš. Idem na to. A... Počkajte, alebo jednu technickú pauzu. Bože, priatelia, tak to bola šperkárska dielňa a háčkovacia dielňa. Myslím si, že ešte jeden obrovský potlesk. Lektorky Petra Feriancová Baldovičová a Scarlett Pivovarčiová, výrobky prezentované dielňou tanečnej tvorby a autorky šperkov a háčkovaných častí odevov, ktorých ste práve videli. Takže to bola šperkársko-háčkovacia tvorba.